Vítajte. Tohoročná marulová sezóna je v rámci Slovenska veľmi rôznorodá. Pokiaľ väčšinu územia trápili jarné mrazy, u nás to bolo monilióza. V čase postreku, to je pred kvitnutím a po kvitnutí, bolo vlhké, sichravé počasie, čo nám dosť znemožňovalo robiť postreky. Jeden postrek bol nepostačujúci. Napriek tomu sú stromy, respektíve odrody, ktoré si s moniliózou poradili. Jeden z nich je aj za mňou stojací Tasty Rich, ktorý je obsypaný plodmi, čo nie je žiaduce, a preto idem vykonať prebierku plodov. Strom, keď je nastavený na 100 kg ovocia, je mu jedno, či má 100 kg malých plodov alebo 100 kg veľkých plodov. Vieme si to ošetriť my sami. Poďme na to. Zo stromu sme poodstraňovali aj zlomené konáre, taktiež letorasty napadnuté moniliózou. Teraz dostane strom vydatnú zálievku a použijeme hnojivo, buď koreňové, alebo v našom prípade listové, a budeme čakať na dobrú marulovú sezónu.